na scéne už mnoho rokov. Ako sa vám podarilo udržať sa? 21 tento rok. A no, je to zázrak. Ja tvrdím, že každá kapela, ktorá vydrží pokope nejaký taký dlhší čas, je v podstate zázrak, že sa tak udeje, lebo rozpadnúť sa je veľmi jednoduché, ale veľmi ťažké ostať pokope. Vy ste mali aj takú nejakú prestávku. Mohli by ste nám o tom niečo povedať? Áno, asi zhruba, ja neviem, asi 11 rokov, keď kapela fungovala, myslím, tak som ja odešiel z kapely s tým, že teda končím s muzikou, ale fanúšikovia nás po nejakých 4 rokov dokopali naspäť, 5. A preto sme tu. Odtedy sme vydali 2 albumy a urobili kopec koncertov. A je to strašne dobrý pocit, keď človek hrá pre ľudí, ktorí ho držia a ktorí vyrastal na jeho hudbe. A obhája si to, že nás chcú. Stavku, ak by ste nám mohli povedať? Jednak som si pripadal trošku, že idem stále na tej istej lodi, že nechcem skončiť ako nejaký motorkár, rocker. A začal som sa venovať letectvu, niečomu úplne inému, diametrálne odlišnému, dá sa povedať, a sa to tak zdá, že to je diametrálne odlišná. Vlastne pri tom letectve som zistil jednu vec, že jedna vec je, ako to vyzerá, jedna vec, ako to je. Každý jeden let na dopravnom lietadle alebo na akomkoľvek lietadle je vlastne improvizácia, takisto jak jeden každý koncert, vždy sa niečo stane, vždy je iné počasie, vždy sú iní riadiaci, môže sa niečo stať na lietadle a tak ďalej, cestujúci na zemi, hoci čo. A je to to isté a v podstate som pochopil, že chcem ostať ako rocker a že pilotov je veľa, ale iné kafe iba jedno. Na scénu vás vrátili práve vaši fanúšici? Hej, prišli sme, dali sme si jeden koncert, že len tak sme to nazvali v Mlynskej doline v Bratislave, dostal asi 6000 ľudí. Tak to bol taký kopanec a taký preberák, že sme urobili ešte jeden koncert, taký už dlho dopredu oznámený v Prahe, taký rozlučkový, z ktorého sme spravili aj DVD. A sme to proste celé nahrali a bolo to vypredané a strašné emócie, tam ľudia plakali a fakt pri poslednej skladbe obrovské outro, kde išli tie roky po roku, jak sme mali rôzne logá, to tak išlo a na konci to posledné logo toho koncertu zhorelo a vlastne, že ďakujeme vám, bolo na konci celé to zhaslo a ľudia normálne, to boli také emócie, že to sa dalo krájať. Z toho sme vydali DVDčko, zbalili sme to a ponúkli sme to ľuďom, že tak toto je akože hotovo, to je koniec. Ľudia to vôbec neprijali, nám začali volať na ďalšiu sezónu všetci usporiadatelia, my sme všetko odmietli, všetky festivály a všetky koncerty a všetky ponuky. A potom sme si povedali, že tak však skúsme aspoň čo aj 2-3 koncerty ročne dať pre ľudí. Tak 2011 sme dali 3, 2012 sme dali, ja neviem, 8 a už to išlo. Otvára dvere, tak sa páči. Som krásny, je svoj.
čoho sa formovala vaša kapela, lebo tí členovia sa dosť menili? Menili, ale v podstate súčasná zostava kapely je, že sme traja, som tam ja, je tam Dodo na bicie, ktorý v podstate stál pri začiatkoch iné kafe a dlhé roky, aj to nemám spočítané, koľko tam hrá. Je to taká základná postava a postavička našej kapely a potom je tam Forus na basu, čiže ono, tí ľudia tam stále tak nejak obiehali, trošku sme mali taký ten osud od tých súdičiek, že tých členov sme mali trošku viac, ale to malo veľa kapiel. Ja som si prečítal životopis kapely Bad Religion, ktorú mám napríklad strašne rád a z ktorej všetci v kapele viac menej vychádzame a oni mali na začiatku to isté, akože Bars to tam hral. Ale podstate, že sme sa vykrištalizovali do takéto podoby. A čo nás ovplyvňovalo? Tak kedysi sme mali také nejaké vzory, podľa ktorých sme išli, dokonca sme zneli veľmi podobne na albumoch Situácia, Vítaj. Bola toto spomínaná kapela Bad Religion, určite tam bol Green Day, ktorý nás nakopol, Offspring a tak ďalej. A dneska už tak sa tak cítime, že sme to iné kafe a snažíme sa byť iné kafe. Samozrejme, ale s tými vplyvmi, ktoré sú okolo nás, počúvame nové kapely, počúvame nové albumy rôznych kapiel, vidíme, kde tak to smeruje, kto sa ako vyvíja a berieme si z toho to, čo nám vyhovuje. Takže stále si myslím, že sme iné kafe, ale za tým dajme tie roky, že to už nie je iné kafe rok 1996, ale teraz je rok 2016. V súčasnosti pracujete na čom? Na nejakom novom albume alebo robíte koncerty? V súčasnosti pracujeme na oddychu. Stále sa nám nedarí a našťastie teda. Minulý rok sme mali 20 rokov, tam to bolo úplne plné. 1. januára sme vydali nový album, Nevhodný typ 7 v poradí. K nemu sme išli o 14 turné, veľké po neviem koľkých štátoch Európy. Bolo tam Česko, bolo tam Slovensko, bolo tam Polsko, Írsko, Anglicko, Srbsko. Mala byť aj Ukrajina, to sme nedali, lebo proste tam bol konflikt, tak nejak nebola nejaká žiadza veľká komunikovať s kapelami nejakými pre nich neznámymi. Takže to sme odložili, aj Polsko sme odložili. A potom sme išli letné veľké turné a potom letnom turné sme išli také špeciálne 4x4 tur, kde sme v každom meste zo štyroch zahrali jeden celý album plus Best Of. Takže úplne vlastne vyplutí sme skončili 31.12. v Humennom koncertom. Dali sme si úplne krátku pauzu a znova sme to rozbehli tento rok s tým, že si dáme pauzu a máme nejakých 70 koncertov, takže... Ale nejak to nehrotíme, lebo sme fakt vydali album, ktorý teda ja osobne hodnotím ako veľmi silný, veľmi bezprostredný a nechcem sa hrnúť do nejakej novej dosky. Už máme 7 aj tak, keď hráme napríklad festival, kde môžeme hrať hodinu, tak jak napríklad u vás, alebo niečo cez hodinu, tak aj tak už vyhadzujeme single. Takže iné kafe si myslím, že už sa nemá až tak veľmi kam ponáhľať. Skôr pôjdeme cestou singlov, že povedzme raz za nejaké obdobie vydáme nový single s novým klipom. Single samozrejme, čo najlepší, klip samozrejme, že čo najlepší a tak nejak si proste pôjdeme takto. Čo vy a Žarnovica, ste tu prvýkrát? Ale kdeže, ešte keď nebola cesta do Košíc takáto diaľnicová, tak sa tady to chodilo. Všetci si pamätáme tie kolóny aut, kde najrýchlejšia bola Avia, ktorá bola vpredu a všetci išli za ňou. Tuto cez tie esička, čo tu máte, nová baňa Žarnovica tady. Takže ja si pamätám veľmi dobre Žarnovicu, jak sa tu chodilo a tak, takže určite. Čo očakávate dnes od poslucháčov? No, je toto klasická taká mestská akcia, že je tu všeho chuť. Takže určite to budú naši fanúšikovia, ktorí už teraz tak trošku akože pripostávajú vpredu. A potom to budú takí rôzni mladí, ktorí možno až tak veľmi iné kafe neriešia. Je komár tam. A potom tu budú takí, že starší, ktorí možno sú zvedaví, že čo to iné kafe je, lebo to možno počuli iba, že taká je kapela je. A dúfame, že z nich ostane čo najviac, lebo veľakrát sa nám stane, že tie tetušky nám tlieskajú úplne do konca a vytlieskajú si aj prídavok. Takže je to taká výzva vždy hrať takéto akcie. Není to také, že prídeš a máš tam svoje publiku. Na koncertoch hráte radi skôr také rýchle pesničky, čo majú tempo, alebo také pomalšie? Tak my máme, že úplne rýchle, potom také stredné a potom pomalé. No, tak na koncertoch hráme väčšinou takýchto... Akcia hráme väčšinou také stredné tempo, až pomalé a keď hráme klubové koncerty, tak ideme proste aj rýchle veci. Tu sa to predsa tak nehodí, tu nemáme svoje zvukára a tak ďalej, to je trošku tak zvukov náročnejšie veci. Tu hráme Best Of, aby si to ľudia proste mohli zaspievať a plus nejaké také intelektuálne reči medzi pesničkami. Dúfam, že sa mi nie...